Ahoj, já vás všechny zdravím a další setkání s paní Evou, protože díky ní můžeme nahlédnout do domu a do bytu, které bychom normálně nemohli vidět, protože majitelé běžně nenechají natáčet ani jako v těch realitních kancelářích. Proto Eva jako na to má speciální povolení, že můžeme tady ta videa dělat, protože to není úplný standard, že nás všude nechají, takže díky ní, tak já doufám, že si to užijeme. Ještě než se půjdeme podívat na dům, tak mám dotaz. Děláte jen prodeje nebo i nájmy? V prvom rade robíme predaje nehnuteľností, ale častokrát záujemcovia, teda naši klienti, možno viac ako 60% z nich má záujem o prenájom svojej nehnuteľnosti, tak vieme zastřešit aj túto činnosť. To znamená... Aha, takže já do toho skočím. Ano? Ne, že když někdo přijede a hledá. Ne. Vy těm, co si koupili, ano, jste schopni zabezpečit pronájem, vlastně veškerou tu péči o tu nemovitost převezmete vy a ten šťastný majitel už jenom vlastně se stará o to, aby měl na účtě peníze. Ano? Presne tak. Tomu predchádza určité kroky, ano, ale to sa dozvie od kompetentného človeka, ktorý sa mu ozve na základe, keď necháte pod videom, môžete aj like na iniciatívu Martinkinu, vlastne ak necháte like a necháte potom svoj odkaz, svoj e-mail a máte nehnuteľnosť v Španielsku, tak niekto kompetentný sa s vami spojí. Takže pod videem nechejte e-mail a čekejte. A hovorí slovenský alebo český, takže to je dôležité tiež povedať. A pokud ještě nemáte nemovitost, tak víte, že se můžete obrátit na tuhle realitní kancelář, kde budete mít pod videem vlastně link, kde se nachází, je v Chavea. A oni mají 400 km pobřeží, tak já věřím, že kdo hledá, tak určitě najde. A oni vám potom udělají veškerý servis. Pokud budete chtít jen pronajímat, tak všechno udělají oni a nemusíte se vy vlastně o nic starat. Teď můžeš nám tady k tomu domu něco říct, prosím tě? V prvom rade poviem asi trošku k lokalite. Nachádzame sa 20 minút od Morán. Je to mestečko Polob, ktoré je tu na blízku. Je to najbližšie mesto je Altea alebo Benidorm. Teda najbližšia pláž, cirka 20 minút a teraz sa nachádzame v novostavbe. Je to vila, ktorá je za niekoľko týždňov dokončená, kvázi táto je už s predokončením, toto je vzorová vila a má bazén a má 3 spálne, 2 kúpeľne a je v cene 440 000. Je tu takýchto stavieb niekoľko do 60 a vlastne budú priebežne dokončené do 1,5 roka. Takže majú krásny výhľad na more, výhľad na hory. Je to pre takých ľudí, ktorí chcú kľud, nechcú nejaký ruch veľkomesta. Napriek tomu majú dosť na blízko teda veľkomesto Benidorm, čo je španielský New York, teda známe ako španielský New York. Takže do 15 až 20 minút sa môžete dostať autom ku pláži. No a teda tu sa dá vychutnávať naozaj kľud tohoto prostredia, ktoré ponúka Polob ako také. Dedinka je veľmi taká, takže španielská dedinka je to, vlastne je tam niekoľko dobrých aj reštaurácií, má to svoju nejakú históriu, je to také staršie mestečko, čiže keď chce niekto trochu aj tú španielskú kultúru, tak si ju môže užiť, ale vlastne v týchto nehnuteľnostiach si môžete užiť v podstate najvyšší moderný štandard a dá sa povedať, že za relatívne dobrú cenu, lebo vlastne tieto domy, keby boli trošku bližšie pri mori, tak teda majú cenu buď rastovku, alebo teda aj vyššiu. Tak pôjdeme sa podívať? Môžeme sa podívať? Ďakujem. Dom sa nachádza v absolútnom zelenom mieste. Toto všetko je v podstate zelená zóna, to znamená, tu sa nebude stavať. A keď si zoberieme 7 km odtiaľto, tak máme veľmi takú známu historickú záležitosť, taký starý kláštor Guadalest. Mnohí to poznajú a mnohí tam chodia na výlety. Okrem toho tu vidíte veľa takých pokrytých miest, tak tu sa pestujú veľmi vitaminové stromy, Nespero. Sú to stromy, ktoré majú najviac vitamínu C. Tak toto je oblasť známa s týmito stromami. Takto pred nami máme aj výhľad na more, čo je taký bonus tohoto miesta. No a máme maličký pozemok, ktorý prislúcha ku výle s bazénom, ktorý ešte nie je úplne dokončený. Obrovská terasa a teraz prejdeme do domu.
Vstupujeme do domu z obývačky priamo aj vlastne z otvorenej kuchyne, čiže tento priestor je relatívne veľký, svetlý, lebo máme tu viacero okien, máme tu potom vchodové dvere. Kompletná kuchyňa je v cene. Toto máme takú technickú miestnosť. Tu je kúpeľňa, taká pre hostí. Teraz prejdeme do hornej časti domu. Tak teraz sme v hornej časti domu, v ktorej sa nachádzajú 3 spálne a 2 kúpeľne. Čiže tuto máme master bedroom s priamym výhľadom na more, s obrovskou terasou, na rannú kávu a tak. Takže toto je celkom slušný priestor. Snom každej ženy je tento priestor, šatník. Pre mnohé z nás by mohol byť asi aj 2 alebo aj 3-krát väčší. My máme stále málo miesta, ale je teda obrovskou výhodou, že tu je. Je tu kúpeľňa, ktorá vlastne prislúcha so sprchovým kútom, ktorá prislúcha k tejto master bed. Tu máme druhú spálňu, takisto so skriňami, ktoré sú v cene. A ďalšia spálňa, ktorá má takisto vstávané skrine a hneď z nej sa ide do kúpeľni so sprchovým kútom. A teraz sa nachádzame v záhrade tohoto domu a na tomto mieste pod touto nádhernou horou sa bude nachádzať 58 vlastne víl, z toho budú 3, ktoré budú jednopodlažné a dvojspálňové, iba jedna z tých jednopodlažných bude trojspálňová, ale väčšina tých domov bude vlastne takýchto poschodových, že bude mať vlastne usporiadanie, ako sme videli, 3 spálne hore a veľká obývačka s kuchyňou a s technickou miestnosťou dole. Takže takhle vypadá ten dům zvenku. Pod horou. Evi, ty máš pro moje sledující super zprávu. Tak hej, mám teda takú ponuku. Ponuku v podstate práce. Hľada sa taká žena alebo aj pán na upratovanie, na vlastne správu tých apartmánov, ktoré sú v oblasti Chave a Denia. A kto bude mať záujem, tak môže nechať asi pod tvojím videom e-mail. Určitě. Kdo má zájem, nechte pod videem e-mail, /úklid. Já se s vámi spojím a přepošlu vám ten kontakt na toho dotyčného člověka, který tuto práci nabízí. Prostě nevíš, co to tady prodávají. Tady je zatáčka, tady píšou, že to je na prodej. Tady prodávají zatáčku. Tak já vím, ano, je to zatáčka s výhledem. To musím uznat. Je to zatáčka s takýmto výhľadom, ktorý není až taký zlý. A co to tam, jako ty výhledy, teda to je super a já tam vidím něco, to jsou mraky nebo to je ostrov? Dneska je dobrá viditeľnosť, tuto vzadu vidíme Ibisku a vedľa bude pravdepodobne Formentera. Hej? Jo, a vidíš tam toho chlapíka, jak si dával tu... Áno, teraz na neho práve hľadím. Vidíš, hej, dáva si ten v tom klobúku. Áno, ten. Hej, tuto práve si dáva sangriu a vieš čo, a myslím, že nás aj ponúka, že či dobehneme. Aha. Čo hovoríš, zoberieme trajek z Denie a behneme za ním? Super, dobre, tak majte sa krásne, my máme povinnosť. Ano, my jedeme na Ibizu, ahoj. Tak já děkuji za zhlédnutí videa. Děkuji Evě, že jsme se mohli podívat na tento dům a nezapomeňte každou středu a neděli na tomto kanále video. Mějte se krásně, lajkujte, sdílejte a odběr. Ahoj! Ahoj!